Takže čaute, tu jsem já, tady Benga, vítejte moje nového videa, kde je poděkování, sorry za ten bordel, víš. Ja sa aspoň ospravedlňujem za bordel, keďže točím. Nie, ako niektorý, ja nebudem spomínať. Ale ináč by som z toho upratila, kebyže točím niečo úplne, lebo keď točím nejaký takýto pomalý vlog, ktorý je úplne 5 sekundový, tak si tu asi neopracam, lebo je to úplne zbytočné. A nie, keď točím extrémna bomba, to je úplne akože proste takýto bordel, ktorý bude mať normálne dve veci, to je nič. Sice, toto je to teda poďakovanie za 11 odberateľov. Od rána teda včera večer som mala 4 odberateľov a dneska ráno som mala 11. Ľuďom, ktorí mi dali tie odbery, sa chcem veľmi veľa poďakovať. Chcem veľa poďakovať. No, veľké poďakovanie poprosím. Tak pak sa vám musím poďakovať. Prosím, môžem sa vám poďakovať? Áno. Dobre, tak fakt vám strašne ďakujem za tých 11 odberateľov. Ja viem, skoro to nič není, lenže zo 4 na 11. Ďalšie poďakovanie bude u 20 alebo 30. 30. A viem, dneska mi trošku šíba, ale to je smiech robím na schvál. Ja viem, to nedokážem. To dokáže málo ktorý. Len tí dementi. Takže za chvíľočku vám zaspievam veľmi dobrú pesničku, ktorá patrí medzi moje najobľúbenejšie. Takže za chvíľočku sa uvidíme. Skakala Anička na větvice, hovno jako taštička. Škrábala se prdeli, si vyškrábala bašička. Takže to bola tá moja luxusná pesnička. Tak to vyzerá moja trieda. To sa mi ale nezdá. 2 a 2 sú 4. Pánstvo, povstaňte! Ale prečo ste to nepostavili? Takže toto je koniec mojho videa. Úplne vám ďakujem za mojich 11 odberateľov. Keď sa nás pozdravujem tiež. Ten spí. Za chvíľočku pôjdem prekýknuť a natočím ďalší vlog. Tak čaute, zdraví vás Joffrey, to je môj kacík a TD Bank. Sorry za mocné vlasy, ja viem, pohode. Takže čaute, čau, čau, ša.